pocit, že tam všetko zistíme, čo tam je. Kto tam bude? Nikto. Pivo. A už nie. Po príchode na farmu sme sa tešili, že nás bude čakať niečo dobré a že už ten, tá očista skončí konečne, lebo to už sa nedá vydržať. Rýža. Pivo si môžete pripraviť. Prosím. Schovaj to. My máme rýžu, že pôstne jedlo. Čo? Ani nejc. Čo je iba suchá rýža? Iba rýža? Áno. Ako vážne. Nečakajte nič, chod sa radšej von. A pivo si máme vyrobiť. Robíš prdel. Ako vždy po každom dvore, tak nás čaká nejaká hostina. Niekedy je to bohaté, niekedy je to chudobné. A zrejme, neposlúchali sme dosť. Tá hostina nebola taká bohatá, tak to bola len čistá rýža. Pazi, čistá rýža to je nič. To proste to nie je jedlo. Hej. Stačí, tak by som... Dobre, kto chce čistú rýžu, nech si dá čistú rýžu. A Miška, tí, ktorí nechcú čistú rýžu, potom niečo sa vymyslí pre nich. Ale je tu dobre? Napísané, čaká vás pôstne jedlo, mali ste si vyčistiť vaše tela. Som farmár týždňa, Martin, som. Ďakujem. Nemusíš na mňa kričať, Ibi. Nekričím. Kričíš? Poveram, nie. To je len tvoj pocit. Á, si všetky. Martin, myslí si, čo chceš. Ďakujem, budem. Prosím aj. No, na môj vkus Ibi bol jednoducho tak veľmi vytočený a tak nervózny. Ja som na ňom videl neskutočnú nervozitu. Aj moja taká hrdosť už povedala, že buď ticho, alebo choď preč. Alebo mu proste povedz aspoň niečo takým smerom uzmierujúcim. To bol štarter. Ja som nervózny! Aký som ja nervózny? Neber to tak vážne, Ibinko. Fakt. Ne. Neber to tak vážne. Neberiem to fakt vážne. Trošku sa uvoľní. Nie, neberiem to vážne. Ako je proste, že nechcem, aby kadi si robili to, chce. Trošku sa uvoľní. Nie, to mu úplne voľný. Bol nervózny a bola to asi chvíľa, ktorá v ňom vypenila a už potreboval tam hovoriť veci, ktoré podľa mňa ani povedať nechcel. Počujem ma, a tom vidíš, že ja nemám problém naozaj povedať svoj názor. A ja mám problém? Tak. Ja ho tak, mám? Prečo ja pozeraš dole? Zlý. Prečo pozeraš do zeme Martin, teraz? Martin, ja nie som zlý. A ja som zlý? Tak ja neviem. Tak nevieš? Neviem, tak si to rýchlo daj dokopy. Čo? Aha, ďakujem aha. Ti. Áno. Áno, jasne. Lebo ty si dobrý človek a ja som zlý. Dobre. Ty sa daj dokopy, Mačo. Som s tým OK? Som zlý človek. Dokopy. Ja to berem, som zlý človek, keď mi to Ibi povedal, tak dokopy, je to úplne tak, v pohode. Tak mne nehovor, že nech sa dám dokopy. Ty sa daj dokopy. No čo sa mi stále vysmieva na tej farme? On si myslí, že on to robí zákerným pôsobom, ako je taký prefikaným pôsobom a nemá žiadny rešpekt, žiadnu ústu a proste, že to je človek, ktorý zrejme v bežnom živote je taký. Verím tomu, že je to tvoja partia, že sú s tebou, že vadíte, že hovorím niečo. Nie je to žiadna moja partia, si vymyslel ty. To, že jak od začiatku ja som niekto, kto proti nemu stavia nejakú opačnú armádu a som vodca, ktorý si tam druhých ľudí proti nemu štve, to sú také zbytočnosti, lebo dúfam, že sám vieš, že to nie je pravda. Ibinko, ja som sa ti pri stole ospravedlnil, ale to, že to držíš v sebe, to není môj problém. A ja som sa ti ospravedlnil, ešte som sa povyšil všade dneska, kde som bol. Povedal som len dobre o tebe. Všade som len dobre o tebe rozprával. A čo ťa teraz urazilo? Mňa urazilo to, že vlastne, že keď hovorím niečo, tak ako keby to nič. Ale keď bude farmárom zajtra, tak otvor to si len nech si každý dovolí, koľko chce. Nebudem farmárom zajtra. A tak. Ja sa toho nebojím. A tak ako je, nikto sa toho nebojí. Ja som tu teraz, iba ty. Ja som teraz zlý kvôli tomu, že... Nie, ty si povedal, že ja som zlý. Nie, ja som zlý kvôli tomu, že hovorím, aby sa rešpektovalo a dodržalo to, čo hovorí farmár Týždňa. A ja som ti povedal, že trošku kľudu do toho dnes. Nie, Ibi Majga, ale farmár Týždňa. Prečo si nervózny? Nie som nervózny, som v pohode. No vyzeráš tak. Áno, z čoho? Z toho? Čo z čoho? No z čoho mám byť nervózny? Tak sa pozri na seba. Díky, ďakujem. Ty sa pozri na seba. Ja som kľudný úplne. Ty sa pozri na seba, Martin. To, že každý si robí z teba vysmech, tu na to nevidíš. To je v poriadku, ja to znesiem. Ďakujem. Odkedy sa poznáme, ešte som Ibiho ho takéhoto nasratého nevidel, iba dneska. Možno to na jeho všetko takto ľahlo a preto toto všetko vyplynulo takto, ak to vyplynulo. Mám dosť kokos. Nerešpektuj ma. Som od teba 20 rokov starší, nerešpektuj ma. Ale kurni šopa, tak aspoň ústu trošku do prdele. Mám Ibinko, poď. Vieš, akí sú ľudia, že keď si moc milý a dobrý, tak robia z teba
všetky moje ilúzie sú tak... To, že som chcel mať také, také farmárčenie, že proste v pohode, že žiadny konflikt a že budeme čakať za jeden povraz a proste, že aby sme dali tie úlohy. Ako by to bola taká trošku ilúzia z mojej strany vlastne, že taká trošku sklamanie.